Xyladecor, tvrdý voskový olej, je vysokopremiový parketový olej na vodnej báze, odolný voči opotrebovaniu a poškrabaniu s prídavkom extra vosku pre vodoodpudivý efekt. Vhodný je na vysokozaťažové podlahy v interiéri, napríklad podlahy v kancelárskych priestoroch. Na povrchu dreva vytvára mimoriadne odolný, elegantne matný saténový film, ktorý chráni pred mechanickým opotrebovaním alebo poškodením. Je vhodný na drevené podlahy a schodiská, ale aj na iné povrchy v interiéri. Takisto sa môže používať aj na nábytok v kúpeľniach. Krémová konzistencia výrobku uľahčuje aplikáciu, lepšie sa rozotiera a lepšie prenika do dreva. Zlepšuje štruktúru dreva, vyživuje ho a nezapácha. Po aplikácie prvej vrstvy náteru odporúčame urobiť prebrus povrchu brúsnym papierom so zrnitosťou 120 až 180. Po zaschnutí druhej vrstvy je povrch možné preleštiť. Na trhu sú dostupné 3 odtiene, bezfarebný, biely a šedý, v baleniach 0,75 a 2,5 litra s výdatnosťou až 16 m2 z 1 litra.